Čauce mravce, vítam vás po dlhej dobe zo série LP svetu. Tak už strašne dávno, už aj neviem koľko je to diel tento. Takže, no, bude to super. Pamätám si jediné, že som chcel sa presťahovať do tej jaskyne, čo je tam dole. No. Ale neviem, musím to nejako preskúmať teraz. Tu je záhradka, ale je taká ošemetná. Takže, ako som to ja chcel spraviť? Viem, že tuto, kde, cez to sem. Alebo idem zle, neviem. Musím to pozrieť. Je také čo by som sa tam chcel akože základne si spraviť, ktoré by viedli rôzne cesty do rôznych útrov. No super. Tak ja neviem. Toto som si nevšimol. Toľkokrát som tu bol a nevšimol som si tu uhlie. Fú, Minecraft tiež Normálne som nehral tiež dlho. Není absolútne čas hrať. A to... Aha. Dobre, tu je nejaká diera. Tyčko. Tá ovca. Sice neviem, čo tu robí, ale tak je mi to jedno celkom. Tu je to... Áno, presne tu som to chcel spraviť. Sem sa presťahujem, toto bude taká základňa. Takže idem si zobrať všetky veci potrebné. A presťahujeme sa sem zatiaľ. To bude asi náplň dnešného dňa. No. Reaguj. Ja ani poriadne neviem, čo tu máme všetko. Tak dávno som to nehral. A Ja už sa strácam zas. No. Inak, len tak od veci. Som mal už 100 chutí skončiť s týmto natáčaním. A to z toho dôvodu, že nielen, že nikto ma nekúkal akože, čo mi až tak nevadilo. No super, smievaj sa. Nereaguje mi to na prst. Super, creepera som tam potreboval. Ten mi tam vážne chýbal, ale ho budem musieť zabiť. Inak nebudem môcť sa vyspať. Budem zase tráviť celú noc hore. Chcel som s tým seknúť, lebo nebavilo ma to, nebol čas, proste absolútne nič. Škola začala, takže bolo veľa učenia a všetkého. A to vy všetci poznáte určite. No ako to ja vidím, tak toto by som mal skôr presunúť. Dobre, spravíme to tak, že ja to presuniem za kamerou, zatiaľ si tam spravíme také základy. Napríklad zoberieme si cobblestone, zatarasíme si to tam, zoberieme si tam základné nástroje všetky, nejaké šípy by som mohol, posteľ si zoberiem, crafting table, pec by som si mohol zobrať. No.
Tak posteľ si zoberiem. A spravím to asi tak, že ako vtedy tam ten dom som tam nechal postavený, tak aj tento. Je to také letné sídlo moje. Takže to bude super. No. Neviem ani čo mám hovoriť proste. Tá škola ma celkom deptá. Ale je to sranda aj. No nie sranda ako myslím, ale myslím to tak, že nie je to úplne najhoršie. Dá sa to zvládnuť. A okrem toho ešte aj brigádu mám, ktorá tiež ma inak brzdí. Takže tak no. Je to také. A že tu mám cestu dole, takže točka pôjde preč, zoberiem si ju, ak ju nájdem. To som nechcel, ale čo už. Takže takto. Čo je tu? Tuto hore je to nebezpečné. Tu je to tiež aha, to je prístupová cesta. Takže takto asi. No. Tuto hore by som sa mal dostať. A zaplátať to tam. By na mňa nič neskočilo. Žiadne prekvapenie. Žiadne prekvapenie pre Loraxa. Super. Prečo by sa ten piesok nemohol strieskať, keď mi to tu otvorí celú strechu skoro? Prečo nie? Ale tiež mi to mohlo napadnúť, že sa to strieska. A robí to tu nejakú zlotu? Tam hore. Tak. A mali by sme to tu mať bezpečné. Dám si sem tie základné veci. A dá sa spať? Asi nie. Tak uvidíme akože čo to bude táto séria. Ani neviem čo mám hovoriť už k tomuto. Ups, to som nechcel do statívu drgnúť. Ako Minecraft ma celkom baví ešte, takže mohol by som niečo robiť, ale na videu som taký nesvoj, no. Ups, sorry ovca, nechcel som, šla mi ruka. No tak, podľa toho, že som unavený, tak aby som tu tento diel ukončil. Viem, že bol úplne o ničom, ale že úplne. Ale čo už potrebujem nejaké videá na kanál. Uvidíme, či s tým seknem alebo nie, tak sa potom uvidí do budúcnosti. Alebo som rozmýšľal o kariére, že budem vyrábať mapy Minecraft. To by ma možno ešte tak zaujalo. To by mohlo byť dobré. No, uvidíme. Tak ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, ak nedajte dislike a napíšte mi, čo by som mal zlepšiť na svojej tvorbe. Viem, že tieto videá sú krátke, ale
nemôžem robiť dlhšie kvôli dvom veciam. Jedna je pamäť mobilu, akože SD karty, a druhá podstatnejšia je, že YouTube, na YouTube nemôžem dať videjka dlhšie ako 15 minút. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.